Veľmi veľa zmien je teraz, hej, že digitalizácia, automatizácia. Často je cieľom zníženie nákladov, zefektívnenie procesov a tak ďalej. Ako predať takúto zmenu zamestnancovi? Ty za tým presne vieš, prečo toto ideš robiť, hej? Áno. To je čo? To je zefektívnenie, hej? Udržať si nejaké tržby, lebo v konečnom dôsledku ide o EBITDA, o hospodársky výsledok, o tržby, hej? A teraz ty potrebuješ, aby niečo začala robiť inač, hej? Asi nechceš od neho a nie je dobré, aby sme ho voviedli hneď do úplného chaosu. Roky si to robil a od tohto bodu chcem, aby si všetko robil ináč. To tak ako keby nefunguje. To je hurá systém, hej? A toto je veľmi dôležité si povedať, že čo ako prvé chcem, aby sa u toho človeka zmenilo. A uistím ho, toto ostatné ostáva po starom. Do toho ti, ako keby toto sa nemení, jemu padne kameň zo srdca, lebo ty mu čas práce nemeníš, v tomto ale potrebujem zmenu.